Možno sa pýtate, čo robím v nákladiaku. No, dnes si zahráme hru Dangerous Truck Driving a je to o tom, že šoférujeme nákladiak. Wow! Kto by to čakal? Ale toto je do prčíca, čo mi tu ukazuje. Musíme sa dostať až na koniec. Keď sa pozriete tam hore, tak to červené, to som ja a my sa musíme dostať až úplne na koniec. Už dopredu vás upozorňujem, že to bude veľmi náročné. A naviac táto hra je strašne zabugovaná, takže hrať to bude veľký pain. Potom na konci môžeme prankovať nejakých ľudí, čo tu hrajú, takže môžeme sa asi vrhnúť do hry. Teda to vypadá, je to celkom taká, zatiaľ to je ešte veľmi ľahké a tu vidíte aj smajlíka pekného. Je to zatiaľ veľmi ľahké, ale potom uvidíte, čo bude ďalej. A tu už budem musieť brzdiť, lebo kúkajte na to. Nie. No, keď padnem, tak pôjdem hneď od začiatku. Čiže keď budem niekde tu v polovici, tak budem musieť ísť od začiatku a to fakt nechcem ísť. Tu musíme ísť strašne pomaly, ale ja to zvládnem aj rýchlo. A kúkajte, že ideme, nie. No, tak, hopla. Takže ideme teraz zase od začiatku. A tu si pekne vybereme ten náš trunk, indický. A tu si potom môžeme aj kúpiť rôzne iné autá, ale bohužiaľ na to nemám dosť hotovosti. A určite si počkajte na koniec videa, kde budem prankovať náhodných ľudí. Bude to veľmi štipné. Pomoc! No, hej, on nás mal blokovať, aha, kašlem to. Nie. No, takže nie. Je to zabugované. Normálne ja nemôžem asi ani ísť. Dobre. Tak. Fajné. Ako mu to úplne buguje tá hra. Ale pôjdeme radšej opatrne, aby sme dostali až na koniec. Takže tu budeme brzdiť, hej. No tak nič, no. Tak, hopla. Aha, len tak, jak som sa bugnul do stĺpu. Nemôžem výjsť. Super. Inak, povedal som vám, že aby ste dali like. Ak nie, tak to môžeš napraviť a dať hneď like, aby som vydával častejšie videá, lebo to veľmi chcete, že môj videá. Dobre, sme zase tu a toto fakt nie je až tak náročné, ale vlastne to je. What? Bro, what are you talking about, man? Pomaly. Tak, nie. Dobre. Tak, ideme. Konečne dostali sme sa cez tento most, chudák, tam jeden padnú. A ideme na túto cestu. Tak už nič. A to máme toto. Nie. No, si cooked. Si uvarený. Nie, tak to je karma, dobre. Aha, ten sa vás hodí, kúkaj. Do prčíc. Nie, fakt. Dobre, konečne sme dostali na most a práve nám skončila hma. Takže môžeme ísť a teraz už opatrnejšie. Takže pomaly. Tak. Tak, nie. Aha, môžem to unstacknúť, rýchlo. Poď, áno. Ty kokos, ale mám to už iba na jedno použitie. Dobre, ešte, že teraz si už dať fakt pozor. Let's go! Dobre, kadiaľ teraz? No, teda toto asi nepôjde, no. Takže musíme ísť takto naokolo. Doprčiť zase mám, tak super, tak teraz neuvidím vôbec. Super. Tak. Ja nič nevidím, ale ja to vyhrám to. Čiže tu je niečo napísané. Checkpoint na 10 000. OK, už mi zľahla. Takže keď budem mať 10 000 tuc toto, to budem mať že vraj checkpoint, čož bude veľmi dobré. Nie, zase tento most. Dobre, opatrne. No to ma pošľuchtaj, fakt. To jak je krát, no ja padnem. Aha, nie. Do prčic. Dávaj, ja musím. Ja to môžem srať. Inak, dajte prosím vás odber, hej.
Blížime sa už pomaly k 100 odberateľom, čo už pre nikoho je málo. Ja by som bol za to veľmi rád, takže dajte tam ten odber, prosím. Dobre, takže už som konečne tu a musím ísť o niečo rýchlejšie, aby sa tam zase nezaseknú. Takže keď budeme na 10 000, tak by že tam mali mať checkpoint, za čo by som bol veľmi rád. Nie, ty kokos, ešte, že tu zopadnú, nie? Super. Dávaj, poď, ešte kúsok. Nie. Áno. Jaj. Po niekoľkých neúspešných pokusov som sa na to vykašľal a poďme troliť ľudí. Dobre ľudia, takže poďme si teraz trošku potroliť ľudí a môžeme na to. No. Tak, hopla. Nejaký preletel. Je mi nánku. No tak to dosť preletel. No, sorry. Nie, nepôjdeš tam. Ja budem takto na to naražať. Ne, ja som padol. Hopla. Áno. Tak by som asi vyobrazil tú hru. Čakať. Zdiel sa. Ale on ma teraz zasekol, ja sa aj snažím ísť dopredu. Ja som do neho seknul, aha. Nemôžem sa hýbať, snažím sa. Mačkám na 2V. Sa rád hýba, keď som nebol zaseknutý do ňoho. Ne, on nás obišiel teda. Aha, svinia. Ale mi chce pomôcť. Ne, no, konečne. Počkaj, ja idem takto, aby išli hneď, že nie, no tak ľahko ma neshodíš. Tak už je dobré, ja idem dopredu trochu. Ja zaseknú, kvôli by som zase zaseknutý sráč. Aha, nemôžem sa hýbať. Ja to aj chcem, no to nejde. Zase mačkám 2V. Je mi námku. GG. No tu urobili kolonu trošku. No tak to je GG. Aha, poď. Aha, ty kokos. No, všetci teda popadali. Ja sa nemôžem ale hýbať. Nie, padneš tam. Ja teraz fakt neviem sám to, ja sa nemôžem hýbať. A idú ďalší zase. Nie. On sa dobrovoľne išiel zabiť. Chudák. Ale ja teraz kapem. Ja sa nemôžem tu pohnúť, bohužiaľ. Tak, no. Takže ľudia, ja si myslím, že by som toto už takto mohol ukončiť. Dúfam, či si sa pobavili na tom, aký som neschopný v šoferovaní. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže čus.